Čaute všetci, vítam vás pri novom videu. Takto sa hlásim vlastne zo Židoviek, kde budeme tráviť teraz posledných 12 dní. Takže budete vidieť nové videá, ale teraz sa vlastne vracam k videu lov na živú rybku z chorvátskeho kanála. Nové unikátne zábery na novú kamerku DJI. Takže budete vidieť všetko z prvej ruky, tak si to môžete užiť. Pozerajte video, čaute. Kut. Nech si neublížiš. To by bola prvá udica na podvodný plavák na ťažko. Druhú si ešte vyrobím. Na plaváčik si budem hádzať niekde tam napravo. Tak snáď príde nejaká šťuka. Normálne krúži pri mne, kámo. Ja mám záber. Je tam. Je. Mám tu silom, potreboval som toto. V pohode. Dobre som ti poradil, kurva, daj to tam prídu. Malá, veľká? Menšia, ale pekná. A taká? Jasné. Je tam. Dobrá. Říkal, vole. Je to tam. Je to tam, tu.
49 cm, konečne prvá šťuka. Položil som to ku brehu, tak ho pustíme. Dobrá jazda. Krása. Tak to nás to dal, že? Toto je brutalita. Jako tam, jako tam. Tam mám ja. Tam. Až sa to nezamotá. Dúfajme. Dobre. Úplne správa, úplne doľava. Nagor. Som zvedavý, aký že to je bude. kokos niečo ťažšie, že to je... Zvedavý, Že čo to to robí, bude. ne? No, príťah. Zvedavý, čo to bude. Ó, čo to je ňamur. To na kukurice? No, naozaj kukurice. Hen, No ja by som potreboval asi aj druhú ulicu vyťahnuť. Nenahadzuj ani. hen. Chlapče, Dobre, jak mu to toto ohýba. čo je? Aha, paráda, ne? To si chcel? No jasne. Môže to bude amor. To bude amor, to bude bomba, chlapče. To ešte čo to bude robiť pri On jak mu priťahol, jak cítil pličinu, hen. To bude amur. Mám obidve vonku, Kamčo? Máš iba jednu základnú kuchovú. Dobre. Mám ti aj tú druhú? Vyberaj druhú radšej, lebo toto je pri brehu. Je to kapor. Kapor? Tu ho vidím. A nejaký lepší. Tak dobre mu ohýba tú udicu. Tu je hen ty kokos. Ne, Čo? odopol sa. Ne, to fakt? Hej, Tu pri brehu. no. A jaký bol pekný? Nevidel som ho, tu Ja bol. som ho videl, kamo, tu vedľa. Škoda. Takýto bol, kamaráde. Ty, Takýto bol. tak to bola dobrá osmička, desina. No, ako mal krásnu zdolávačku, ten kapor mal okolo 10 kg určite. Kamil ho videl, bol veľmi pekný. Tak som všetko vybral, tak si to idem zase položiť. Takto, ten podvodný plavák. Vyzeralo to jak amur, jaké bomby dával? No, vajíčko, asi si budeš musieť zaškúpiť do tašky. Bude to lepšie.
Spravila sa to jak Amur, ty kokos ináč. No. Pri brehu dával dobré bomby. Druhá ulica na plavačik. Je to tam. Máš ju tam? Už to zobrala preč. Nesekaj. Pecka. Krásny, 66 cm. Ja som spokojný, táto krátka vychádzka mala podľa mňa úspech. Ja som si jednu malú šťučku chytil. Kamil ten si chytil krásneho boleňa 66 cm a Janko ten mal krásnu zdolávačku, ale svoju rybu nezdolal. Preto príde na budúce a svoju úlohu dokončí. My to za chvíľku zbalíme a pôjdeme domov. No a stále si všímam, že väčšina z vás, čo ma sledujete, ste ešte nedali odber, tak urobte, aby vám neušlo ďalšie video. Tak sa vidíme na budúce. Čaute.